Bol krásny, teplý jesenný deň. Zvieratká v lese si vychutnávali hrejivé slnečné lúče. Žabka s jašteričkou sa vyvaľovali na kameni pri jazierku. Kačičky plávali s rybkami, vtáčiky preletovali zo stromu na strom a veselo štebotali. Veverička si ľahla na konár, ako každý deň o tomto čase, a zadívane hľadela pred seba. Ahoj, oriešok, zvolala veverička a zamávala veľkému oriešku. Celé leto sa na tento oriešok chodila pozerať a predstavovala si, aký bude lahodný, keď konečne dozrie. Prišla som ťa skontrolovať a zdá sa mi, že si už dostatočne zrelý, zachychotala sa veverička. Ako náhle to dopovedala, zafúkal svieži jesenný vetrík a oriešok spadol na zem. Veverička od radosti poskakovala a kričala. Juchu, juchu, konečne dozrel! Už sa teším, ako si ho odložím do komórky a dám si ho na večeru, ďalšiu časť na raňajky a potom si ním naplním brúško aj na obed. Zalizovala sa a už aj bola dole pod stromom pri oriešku. Chvíľu si ho obzerala a nemohla uveriť tomu, aký je veľký a ťažký. Takýto oriešok som v živote nejedla, povedala si sama pre seba a už aj s ním liezla na strom do svojho domčeka. Bola taká pobláznená, že zabudla na jeden krátky konár a pošmykla sa. Oriešok jej vypadol z náručia a kotúľal sa po konári, až zapadol priamo do diery v kmeni. Veverička letela za ním, ale oriešok nemohla dočiahnuť. Diera v kmeni bola príliš malá na to, aby si z nej oriešok vybrala. Veverička bola veľmi smutná a začali sa jej kotúľať slzy po tvári. Popod strom práve prechádzala myška, ktorá sa vracala domov z opekačky. Dopadla na ňu veľká slza veveričky a potom začula jej plač. Ahoj, čo sa stalo? Prečo toľko nariekaš? Opýtala sa myška smutnej veveričky. Som príliš veľká, dostala zo seba s plačom. Si veľká a preto plačeš? Opýtala sa nechápavo myška. Veverička si utrela slzy z líca a riekla. Som príliš veľká, aby som sa dostala do tejto diery v strome. Skotúľal sa mi tam oriešok, tak som sa naň tešila. Povzdychla si. Ale veď to nie je dôvod na pláč. Myška to ani nedopovedala a už skákala na strom. Hopsla do diery a už aj vytiahla oriešok von. Nech sa páči, milá veverička, už nemusíš plakať, tu je tvoj oriešok. Jej! Veveričke zažiarili oči. Ďakujem ti, ani si nevieš predstaviť, aká som šťastná. Tak veľmi si mi pomohla. Počkaj chvíľku. Veverička vyskočila do svojho domčeka a priniesla myške kocku syra. Nech sa páči, vezmi si. Viem, že ho máš radšej ako ja. Ja budem mať na večeru oriešok, láskavo povedala veverička. Ďakujem ti, veľmi rada som ti pomohla. Aké šťastie, že sme každá iná a môžeme si navzájom pomôcť v situáciách, keď už si ani jedna z nás nevie poradiť.
Od tejto chvíle sa veverička s myškou pravidelne navštevovali a vytvorili jedno pekné, silné priateľstvo.